Tak 60. ročník, aspoň ja tak osobne vnímam, môžeme sa radiť medzi najúspešnejšie ročníky v histórii. Tak ja, čo som išiel, tak určite. A bolo to, by som povedal, také vyvrcholenie 5-ročnej práce tohto organizačného tímu. Niektorí už boli veľa rokov aj predtým, ten tím sa menil, ale toto posledné zloženie iba doplňame, ale to zdravé jadro, čo ostalo a čo teda bude do tých 5 rokov, tak urobilo veľmi dobrý kus práce a či už hlavný rozhodca alebo športový riaditeľ jednotlivých tímov, tak všetci povedali, že my patríme o 1 až 2 kategórie vyššie. Tak to je taká odmena, morálna odmena celému realizačnému tímu. Ja som sa bavil s niektorými jazdcami a hovorili, že neskutočne vyrovnaný ten peloton na vysokej kvality a rýchlostné priemery v takomto ťažkom teréne boli ako tak vysoké, že sme vždy šli pomaly na ten najrýchlejší rozpis časový, ktorý sme mali. A vlastne ešte prišla aj veľká skupina. To znamená, že tá kvalita a vyrovnanosť tímov svedčí o tom, že sme vybrali alebo dostali sa tie dobré tímy. No Slováci, aj s nimi som sa rozprával, Marek Šanecký vynikajúci, Patrik Tibor štandardný výkon, Maroš Kováč ten prolog, celkom dobre. Belan ma milo prekvapil. Takže tí, ktorí prišli do cieľa, tak by som povedal, majú perspektívu, majú nejakú výkonnosť, ale tým, že tí naši najlepší, Patrik Tibor a Maroš Kováč, neboli zdravotne fit, tak treba ich pochváliť a však nie je koniec sezóny. Tak mesta samozrejme každý rok vyberáme iné, budúci už máme 4 mesta, končíme v Trnave. Tak ináč asi by sme nič nezvolili, pretože tá myšlienka kúpeľné a rekreačné centra Slovenska sme dodržali. Čo iné môžeme ponúknuť ako Štrbské pleso, Banskú Bystricu, Zuberec, Bojnice, Piešťany. Takže samozrejme sú aj ďalšie mesta. Už 2 roky tak perspektívne jednáme s Levočou, nádherným mestom, tak budúci rok dúfam, že sa dohodneme s nimi. Mesta máme na Slovensku pekné a pevne verím, že bude záujem tých miest, že nebudeme musieť hľadať, ale že mesta budú hľadať nás. Organizačne ten čas prišiel, ale samozrejme musia prebehnúť jednania aj s predstaviteľmi štátu a našimi sponzorami, či sú ochotní ísť, pretože nechcel by som, že jeden rok sa posunieme a druhý rok s dlhým nosom sa vrátime. To radšej byť super dvojka ako zlá jednotka.